Čaute, ja som Amer a vítajte v novom seriáli s názvom Predstav si. V každej časti budeme rozoberať unikátne témy. Dnešná téma sa bude týkať marihuany. Pre niekoho kontroverzná téma, pre niekoho menej. Pozrieme sa na to, čo sa ti môže stať, keby ťa chytili s množstvom do 10 gramov marihuany v rôznych krajinách. Keďže zákony a legislatíva sa od krajiny ku krajine líšia, môže to skončiť minimálne peňažnou pokutou a maximálne tým, že pôjdeš sedieť do basy. Pozrime sa na ten najhorší scenár a predstav si, že by ťa chytili s marihuanou na Slovensku, v Čechách, Veľkej Británii, Chorvátsku a Thajsku. Začneme na domácej pôde na Slovensku. U nás sa množstvo marihuany počíta jednorázové dávky. Jedna jednorázová dávka je 0,5 gramu s tým, že musí obsahovať minimálne 0,2 gramu THC, aby sa to považovalo za omamnú látku. No a podľa zákona, ak máš pri sebe trojnásobok minimálnej jednorázovej dávky, tak ti hrozia 3 roky v chládku. Ak máš pri sebe maximálne 10-násobok, a teda 5 gramov, môžeš sedieť na maximálne 5 rokov do basy. A všetko nad 5 gramov sa považuje za výrobu a obchodovanie a v tomto prípade ti hrozí 4 až 10 rokov nepodmienečne. Tak vraví slovenský zákon. Presuňme sa k susedom do krajiny piva, babiša a nesmrteľného slávika Karla Gotta. Začneme tým, čo sa v Čechách môže. Medicínska marihuana. Naopak, na súkromné účely, respektíve vlastnú spotrebu, legálna nie je, je však dekriminalizovaná. Čiže ak máš pri sebe do 10 gramov marihuany pre vlastnú spotrebu, tak sa to pokladá za priestupok a bude to riešené pokutou do 15 000 korun českých a neb 390 eur. V Chorvátsku je to podobne ako u bratov Čechov, akurát, že čo je toto minimálne množstvo je na individuálnom posúdení súdov. Ale ak vás už chytia s tým minimálnym množstvom, pokuta sa pohybuje od 650 do 2600 eur, čo je už celkom masná záležitosť. Na medicínske účely je v tejto krajine používanie marihuany legálne. Čo sa týka Veľkej Británie, je to približne podobne prísne ako u nás. Síce vláda Tonyho Blaira klasifikovala marihuanu ako drogu triedy C v roku 2004 až 2009, momentálne je opäť klasifikovaná ako omamná látka triedy B, čo znamená, že ak vám ju nájdu na vlastnú spotrebu, čaká vás až 5 rokov vo väzení plus nejaká tá peňažná pokuta. Pozitívna správa však je, že od tohto roku by mala byť marihuana v Spojenom kráľovstve na medicínske účely legálna. Zaujímavé je, že v niektorých častiach Veľkej Británie sa polícia rozhodla privrieť oči nad ľudí, ktorí si pestujú marihuanu na vlastnú spotrebu. Dôvodom by mali byť rozpočtové škrty a sústredenie sa na dôležitejšie veci. A teraz vítajte v Thajsku, obľúbená dovolenková destinácia slovenských celebritiek, influencerov a aj bežných Slovákov. Každopádne, ak vás čapnú v tejto destinácii s marihuanou v množstve do 10 kg, fakt si nerobím srandu, do 10 kg, tak vám hrozí odňatie slobody na maximálne 5 rokov a pokuta 50 000 bahátov. V našej mene je to tak 1300 eur. Čo si však predstaviť nemusíš je, že v niektorých krajinách je marihuana legálna aj na rekreačné účely. V štáte Colorado s tým už majú skúsenosť, keďže tržby z marihuany sa vyšplhali na 1,3 miliardy dolárov za minulý rok a štátna pokladnica Colorado si prilepšila o 200 miliónov dolárov na daniach z týchto tržieb. Zo spotrebnej dane na marihuanu dokonca financujú aj štipendia. Minulý rok to boli štipendia pre 210 študentov v hodnote 420 tisíc dolárov a dokonca sa zvýšila aj trhová hodnota domov o 6%. Čo sa týka Európskej únie, Portugalsko trpelo epidémiou drogovej závislosti. Rozhodli sa preto pre riskantný krok a dekriminalizovať plošne všetky drogy vrátane marihuany. Namiesto toho, aby na to hľadeli ako trestný čin, videli to ako chorobu a snažili sa drogovo závislým pomôcť. Podľa výsledkov, ktoré sa im podarili, je to lepší prístup ako plošne zatvárať ľudí do basy. Ale to je už iná story, keďže išlo o viac než len marihuanu. Ešte sa môžeme pozrieť do Švajčiarska, kde predávajú legálnu verziu marihuany a to tak, že vyšľachtia podľa švajčiarskej legislatívy, aby obsahovala menej ako 1% látky THC a bola skôr bohatá na CBD. Ak však kanabis, respektíve marihuana, obsahuje viac než povolené množstvo, a to je 1% THC, už vás nemusí minúť nejaký postih. Ak by vás prichytili s marihuanou, ktorá presiahla legálny limit, a váži viac ako 10 gramov, tak vám hrozí peňažná pokuta vo výške 100 švajčiarskych frankov, čo je 86 eur. Na Slovensku by takáto stratégia asi neobstála, keďže CBD je na zozname zakázaných látok. A čo si myslíte vy? Mala by byť marihuana dekriminalizovaná, alebo zostať mimo zákona, ako je tomu doteraz?
Vaše odpovede nám píšte do komentárov. A v ďalšom dieli sa pozrieme na priemernú hrubú mzdu na Slovensku, ktorá je 955 eur. Zistíme, ako ju vypočítali a kto toľko zarába.